Ja sa bavim celkom príjemne. S kapelou sa mi skúšalo veľmi dobre, pretože je to naživo, chalaniska sú dobrí hudobníci. Dobre sme sa zabávali, veľmi príjemne, a ja som sa na to tešil od začiatku. Už sa nebojím kola so živou kapelou, lebo sám mám živú kapelu a už nejakých tých pár rokov a pár koncertov odohraných mám, takže poznám aj ten pocit a sú to rockové, punkové veci. Takže nie, rozhodne nie. Myslím, že si prídem na svoje opäť asi aj diváci. Je o mne známe, že som multi-instrumentalista, čo sa týka nástrojov. Už ma, že nehrám na ničom nejak geniálne, bravúrne, ale hrám na gitare, na klavíri, na bici, na base, na kontrabase som už hral. Potom kadejaké nezvyčajné nástroje, ako sú malé bubny, bonga, drumbla. Zvládol by som hľadať nejaké jednoduché dychy, ale jedno, čo mi nejde vôbec, tak to je akordeón a husle. Superstar v tomto momente vnímam určite ten tlak a tú hystériu, ktorá je okolo toho, vnímam to intenzívnejšie a nečakal som od toho až takéto veci. Už sa bavím teraz viac menej a vnímam akurát napätie zvonka, z okolia, tie fankluby a celkovo aj tá autogramiáda, ako vyzerala, tak tam cítim také napätie, ktoré občas to cítim sám v sebe ako tlak a potrebujem sa zavrieť na izbu, vypnúť a nikoho nevidieť, nikoho nepočuť, mať vypnutý telefón a tam to je ťažké. Čauko. Dneska ti to sluší. Aj tebe to veľmi sluší. Mne to príde až také zvláštne a blbé teba sa pýtať na nejaké rokové veci, lebo ma niekam pošleš možno aj ti. Nie, to by sa si nedovolil. Tak vieš čo, pošlem ja teba, dobre? Dobre. Ide spievať Robo Mikla. A môžete si tipnúť, odkiaľ vylezie Robo Mikla dnes večer trochu ako Billy Idol. Last night a little dancer came pumping on the floor. She says, come on baby, I've got a license for love. But if it expires, bring help from above. In the midnight hour, she cried more. With the rebel yell, she cried more. She cried more, more, more. With the rebel yell, she cried more, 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 more. She wants like slavery, that's the last endless love. She wants to save me, to end in my bed. When I'm tired and lonely, she left me instead. But I loved her when she lay in my bed. Because in the midnight hour, she cried more, more, more. With a rebel yell, she cried more, more, more. Wow! In the midnight hour, she cried more, more, more. With a rebel yell, she cried more. In all his heaven, collecting in 7-Eleven. I have her in my head. I love her when she lay in my bed. I saw.
walk with you, babe. 8 million times for you. I paid my soul for you, babe. 8 million times for you. With you, I wanna try with you, babe. Just to have her by me, because in the midnight hour she cried more. With the reveille yell, she cried more. In the midnight hour she cried more. With the reveille yell, she cried more. In the midnight hour, she cried more. With the reveille yell, more. In the midnight hour, she cried more. Robo, takto nejako si predstavujem zábavu na vianočnom večierku drevorubačov. Ešte k tomu motorové píly, sekery a pesničky takéhoto charakteru. Toto bol originál Billy Idol, viem, že túto pieseň naspieval aj Scooter. Ty ako motorová myš, podľa mňa bližšie k tomu Scooterovi. Ale celkovo by som to dal na troječku dnes. Si tu urobil z toho celkom slušný žúr, Robo. Keby si mal na zadku tachometer, možno by bolo zaujímavé, aké číslo by z neho teraz vypadlo, ak si tu pobehoval. Ale tá skladba bola presne taká, respektíve to prevedenie tej skladby presne také, ako tá skladba. Rebelanská, živelná, živočíšná. To je asi to, čo u teba tí tvoji fanúšikovia ocenujú. Ďakujem. Toto je rokové kolo. Možno sa zajtra budem čudovať, alebo o týždeň, že čo teraz poviem, čo som to povedal, ale poviem to, čo cítim. Ak ma nechajú diváci dohovoriť. Ale dobre si to rozmyslím, aby som to nejak nepokazil. Ďakujem. Chcem ho počuť, tohto človeka. Áno. Od určitej fázy populárnu hudbu môžeme vnímať rôznymi spôsobmi. Niekedy nám môže vadiť, kto ako intonuje, niekedy nemusí. Keď sú emócie silnejšie ako intonácia, tak je to podľa mňa v poriadku. Ja som ti to zhotol aj s navijákom, toto, čo si tu dneska predvedol. Ďakujem. A ja už len doplním, prečo ti to Pali zhltol. Pretože ty si chodiaci Rebel Yell a ty si sa s tým výkrikom už narodil. A toto, to nie je hra, to si ty. Toto, čo si spieval,
To si nejakým riadením osudu ty. To prišlo k tebe a ty si to teraz len znovu zo seba vysúkal. Ty si Rebel Yell. Ďakujem, cítil som to ešte silnejšie ako na skúške. Robo, tak ja len spomeniem, že v magazíne, myslím, že neviem, kedy to bolo, si spomínal, že toto sú ľudia, ktorí si na toto do huby. Teraz to ako zhodnotíš? Ja si za svojimi slovami stojím, čo sa týkalo toho kola. Bola to dosť silná emócia pre mňa celkovo, ten odchod zo stageu. Už nehodnotím, čo bolo, pre mňa je dôležitá prítomnosť, to, čo je teraz. Ďakujem. Vedia, čo hovoria, za každým vedia, čo hovoria, ja to beriem, len občas je to také caky, baky a možná, že ja som sa v tom, nejdem sa ospravedlňovať z toho, možná, že ja som sa v tom zle vyznal, alebo neviem, neriešim to už. Hlavne možno to neriešime. No pekne rokovo si to povedal, ale dôležitá asi aj budúcnosť, nielen tá prítomnosť, nie? No jasné, pre tú budúcnosť vlastne žijeme prítomnosť. A vieš, Robo, že čo sa mi páčilo, čo si teraz spomínal, že teba ľudia napodobňujú tým, že si možno prepichnú nos z ichérkou. Skúste ho napodobňovať v tom, nakoľko nástrojov hrá. Možno, že aj? Zaujímavé. A Tom Akiej, šesť strany. Tak držíme palce. Áno, držíme palce. Rokersky, držíme palce. Robovi Miklovi.